Pracovníci stavebnej firmy sa pustili do rekonštrukcie malého Bystrického parku. Po novom chodníku by mala pribudnúť aj nová fontána. Tá bola kedysi pýchou mesta. To bol hlupák, čo tento vodotrysk zlikvidoval. Lebo to bol najkrajší vodotrysk v meste, kde svetielka svietili raz zelené, raz červené. A to bola pohádka, ľudia chodili sem radi sedieť. To sa nepamätám, ale viem, že bol taký záhon kvietkov, ale väčšinou travička bola a tak. Naším cieľom je, aby fontána bola sfunkčená v roku 2016. Ak to náhodou nevyjde z rôznych dôvodov, rok 2017 vidím ako úplne reálny. S prácami by mohli byť hotoví už koncom tohto týždňa. Môže slúžiť ako taká vhodná oddychová zóna pre občanov mesta Banská Bystrica. Možno môže spríjemniť čakanie obyvateľov mesta Banská Bystrica aj na vyšetrenie v blízkom zdravotníckom zariadení, alebo aj klientov, ktorí prichádzajú na mestský úrad. To už malo byť skôr urobené, už hľadám aj neskoro, ale praví sa, že nikdy nie je neskoro. Táto oblasť je veľmi pekná, takže ten park tu sedí. Naozaj, aj pre ľudí, čo čakajú na niečo, alebo pre nemocnicu, idú si sem sanúť. Ja som tu parka na lavičke čítala časopis, takže určite sa budem aj ja chodiť. No my sme radi, že sa to dáva do poriadku. Budeme pyšní na to Bystričania, aby toto mesto vypadalo troštičku. Obnova parkov pod Urpínom týmto nekončí. Práve sa len začína. Ambíciou je stihnúť čo najviac, to znamená určite nejaké rekultivácie sa dočka aj hlavný mestský park, tzv. Leninov park, a samozrejme budeme postupovať ďalej.